ty? Ja tiež bývam v Prahe. Áno, Ty opakuješ potom bratovi všetko. Opakuje po bratovi úplne všetko. Ja som sa vlastne celé spýtal, lebo si povedala, že ja som ho začala napodobňovať a opakovať, pretože on to začal ako prvý, hej? A čo si také po ňom odkúkala? A čo si vylepšila? No, tak máme už trošku odlišný kontent, by som povedala, že sme sa vynašli v niečom inom. Takže povedala by som, že každý z nás si našiel to svoje a teraz už to nie je také kopírovanie, áno. Takto, je tu niekto z vás, čo má YouTube kanál? Zdvihnite ruku, čo máte YouTube kanál. Celkom veľa z vás. Je tu niekto, kto má viac ako 10 odberateľov? Wow, super! To je nádej na budúcnosť. Je tu niekto, kto má viac ako 100 odberateľov? Wow. A je tu niekto, čo má viac ako 1 000 000 odberateľov? Ja nie! No áno, ja ti verím. Ja ti dám. Joj, paráda. Takto, ja stále hovorím, že keď som začal s YouTubeom, no tak ja som v podstate išiel do toho z tej takej detskej vášne. Bavili ma hry, tak ako to bavilo akože každé dieťa, že? Ale nebolo to ľahké v tom, že moji rodičia mi povolili len hodinu denne na počítači. A ono to bolo najťažšie v tom, že jedno YouTube video sa robí niekoľko hodín. To znamená, že to video, ktoré teraz urobím, dajme tomu za 5 alebo 6 hodín, tak pred 10 rokmi, že s tým, ako som nemal skúsenosti, tak mi to trvalo týždeň až 2 urobiť jedno video. To znamená, že to, že som mal zakázaný počítač od rodičov, tak mi vybudovalo akože väčšiu hodnotu